Auto. Slovo, ktoré pre každého z nás znamená úplne niečo iné. Pre niekoho to je len kus plechu, gumy, skla, pre ďalšieho prostriedok na dochádzanie do roboty. A potom sú tu ľudia ako napríklad ja. Ľudia, pre ktorých aj takéto malé a pre niekoho bezcenné autá dávajú zmysel a baví ich na nich pracovať a voziť sa na nich. To som teda vlastne a o čom bude toto video. Čaute, ja som Jano, veľa z vás ma pozná pod názvom Purple Shitbox Customs, či už z Instagramu alebo z iných sociálnych sietí. Za mnou je Cinquecento Sporting, ktoré renovujem pre môjho kamaráta. Mala to byť zo začiatku len nejaká taká malá oprava, príprava na STKčku. No a nakoniec sme sa rozhodli pre celkovú renováciu auta po technickej stránke. V minulých videách sme si ukázali, ako sa robil vpredu motor, na ňom sa robila kompletná generálka. Potom sme si ukázali, ako sa robila karoséria, zadná časť karosérie zo spodu, to znamená komplet sa obrúsila, odhrdzila a nastriekala na novo a začali sme skladať zadnú nápravu. Je tam nápravnica, zadné ramená, pružiny, tlmiče a dorazy. A teraz ideme montovať všetko ostatné. Všetky diely sa tu nachádzajú na tomto mieste, kde som si ich rozložil, aby sa mi to dobre skladalo. Na tej zadnej náprave neostáva skoro nič staré, to znamená, že všetko sa buď vymení za nové, alebo minimálne to je opieskované a napráškované na novo, či už tie ramená, alebo nápravnica, alebo nejaké drobnosti okolo zadných brzd a podobne. Ako prvé tu máme tieto zadné taniere, kde sú upevnené brzdy. To bolo opieskované a napráškované na novo. To si ideme nahodiť prvé. Potom pôjdu brzdy zadné, ložiská a potom bubny. Tým, že je tá náprava pieskovaná a práškovaná, tak v závitoch je napráškovaná farba. Čiže to si bude musieť najskôr očistiť tie závity, aby to tam perfektne sadlo tie nové šroby. Takisto sa tým prečistia vlastne aj tie diery, čo tam boli pôvodne. Že keby tam bola nejaká hrdza alebo niečo podobné, tak sa to odstráni tým závitníkom toľko. Tuto zozadu toho kotúča je ešte takýto gumový držiačik, respektíve taká gumička. Ona zamedzuje tomu, aby sa nedostával do mechanizmu ručnej brzdy bordel. Teraz to môžeme namontovať na to rameno. Samozrejme, kde sa dá, tak idú nové šroby, keď nemajú nejaký špeciálny závid alebo niečo podobné. Tuto sú obyčajné šroby, neboli tam ani pevnostné, ani nič, čiže nové, pekné pozinkované šroby. Zatiaľ som nič nedoťahoval na moment, zatiaľ všetko doťahujem len takto ručne, pretože si musím nájsť na internete vlastne zoznam všetkých šrobov a uťahovacích momentov, že nakoľko sa majú uťahovať. Je na to taká stránka, keď budete chcieť, tak vám hodím potom do komentárov aj odkaz na ňu. Sú tam v podstate asi na všetky šroby na aute reálne, ktoré sú podstatné. Samozrejme, že tam nie sú nejaké možno, že šrobiky na palubovke alebo niečo podobné, ale na podvozku, na motore a takýchto veciach všetko sú tam uvedené tie hodnoty. No a na tieto zadné brzdy, na tieto šroby tam je písaných 20 Nm. Takže to ideme dotiahnuť. Takisto treba dotiahnuť aj nápravnicu. To by malo byť 88 Nm. A potom ostatné tlmiče a tieto ramená, tieto šroby sa budú doťahovať na zemi, lebo to je najlepšie doťahovať, až keď to je v tej úrovni, aké to sa to normálne používa, aby sa tie silen bloky nepotrhali zbytočne. Lebo keď sa to dotiahne teraz, tak potom keď to preprúži, tak ten silen blok sa ako keby skrúti a tým pádom sa to používa ako keby stále pod záťažou a tým pádom sa môže ten silen blok skôr pretrhnúť, zdegradovať, proste sa to vybije. Takže to je najlepšie doťahovať vždycky na zemi takéto šroby, kde sú silen bloky. Možno, že poviete, že na čo tlmič, ale tlmič má tiež taký maličký silen blok aj hore, aj dole, čiže to je najlepšie takisto na zemi tiež. Ďalej tu máme zadný brzdový valček. Tam takisto idú šroby zozadu cez ten plech. No ale keďže starý šrob vyzerá takto, to tam nebudem dávať. Tak tu mám nové, lenže sú dlhšie. Takéto krátke, neviem, či by som aj niekde zohnal. Takže tieto dlhšie si musím teraz nakrátiť na rovnakú dĺžku. Podarilo sa, pekne zabrúsené tie konce, aby sa to dalo pekne našrobovať. Toto tam našrobujeme a potom začneme skladať brzdy dookola. Tam sú rôzne pružinky a takéto veci. Všetko už tam mám vlastne nachystané. A po brzdách môžu ísť ložiska, bubny, na to už môže ísť koleso.
Túto stranu máme hotovú. Tie brzdy mi dali trošičku viacej zabrať, než by sa mi páčilo. To je fakt, že jedna z malých robôt, ktorú neznášam robiť na aute. Nemám problém na motore niečo spraviť, vymeniť, ja neviem, treba turbo alebo niečo, alebo ja neviem, nejaké vakuové hadičky, hľadať, kde je únik alebo niečo podobné. To nič mi z toho nerobí problém, taký ako robiť bubnové brzdy. Za každým, keď to robím, tak za každým s tým mám problém. A buď mi, že jedna strana trvá že 10 minút a druhá strana 2 roky, alebo je to opačne, alebo mi obidve strany trvajú 2 roky. Ale je to tam nahodené, z tejto kôpky nám už dosť veľa vecí ubudlo. Idem si nahodiť druhú stranu, takisto všetko, čo sa týka brzd, podoťahujú sa šroby, ktoré sa majú dotiahnuť a potom budeme pokračovať na trošičku zaujímavejších veciach. Obidve strany koles sú nahodené. Samozrejme, ako som hovoril, tá strana druhá mi trvala pomaly 2 roky, toto bolo za chvíľočku hotové, takže to som rád. Teoreticky môžem prednú nápravu, čo tu je vlastne túto pružiny, stabilizátor, všetko, skladať hentam, jak to je, ale si myslím, že vám bude lepšie, keď to auto dám na zadné kolesa a otočí sa dopredu, ale tým pádom by som si toto musel odpracať preč, aby som sa vedel s tým autom otočiť. Uvidím, že ako to spravím, ale budem to robiť až zajtra, pretože už som dneska hladný a je dosť hodín, takže idem domov. Takže máme tu ďalší deň. Ideme si otočiť Cinquecento. No a sme na kolesách konečne. Zadné kolesa síce iba, ale sme na kolesách. Nečakal som, že to pôjde tak dobre s tými zdvihákmi, ale je tu celkom rovná podlaha a aj tie kolečka na tých zdvihákoch sú také kompozitové, čiže nie sú kovové, čiže sa tak ľahko nezasekávajú ako kovové. No a tým pádom to išlo celkom dobre. Teraz nás čaká celý predok auta. Nebudem to zatiaľ lakovať, to sa potom bude riešiť, keď sa bude upravovať aj táto časť. To som vám ukazoval v podstate v prvom videu, čo s týmto je, takisto aj s tým blatníkom. Takže asi vtedy sa to bude celé lakovať, celý ten motorový priestor. Bude tam ešte celkom dosť roboty na tom predku, ale tým, že motor je hotový, tak potom to už bude stačiť poskladať, nahodiť tam predný podvozok, predné pružiny, tlmiče a malo by to byť potom na všetkých 4 kolesách. Už sa len skontroluje nejaká elektrika okolo motora, čo tam treba poriešiť a myslím si, že potom budeme môcť vyraziť na prvú testovaciu jazdu. Ale nebudem teraz predbiehať, poďme sa do toho pustiť. Tuto zo spodu to je povolené to riadenie, že teraz nás drží vlastne tyčka riadenia, ktorá ide ku volantu. Takže potrebujeme ísť do interiéru. Tuto máme šrob, čiže k tomu sa budem musieť dostať, aby som potom mohol vybrať to riadenie von. Vyskúšame, či to pôjde teraz vytiahnuť už len dole. By to mohlo byť uvoľnené na toľko, aby to išlo von. Netvári sa to veľmi tak. Práve som sa zasral s prepáčením. Toto je celé roztrhané tá manžeta. No a teraz mi došlo, že ono to tam vlastne není len na dotiahnutie. Tam treba ten šrob úplne vybrať von, lebo to ide vlastne cez takú ako keby drážku ten šrob. Nakoniec som zistil, že som šrob ani nepovoloval, pretože sa pretáčal, ale potom sa mi ho podarilo dostať von. Keď je riadenie dole, tak si teraz môžeme poriešiť tieto plechy, čo sú tu, pretože pod nimi sa nachádzajú tuto hadičky napríklad a tam je riadiaca páka. To všetko dáme dole, skontrolujeme, čo treba, vymeníme. To na týchto plechoch vidieť, že tu aj tam vzadu, že ten výfuk bol deravý, čo tam bol predtým. Kto si pamätáte, v prvom dieli bolo aj počuť, jak to má zvuk. Takže aj tie plechy si trošičku očistíme, nech to nejako vyzerá.
celý ten mechanizmus. Držia zo spodu 4 šroby, tu je jeden, tu je druhý, vzadu tretí, štvrtý. A malo by to výjsť celé dole. Maximálne ešte hore možno, že nejakú manžetu bude treba dať dole alebo čo. Minimálne to treba premazať. Nové sa už tuším nedajú zohnať tieto ťahla, takže bude to treba premazať, prečistiť, aby to fungovalo tak, ako sa patrí. Manžeta je na suchý zips, takže ide dole. Nemusím ísť ani do interiéru. Tak je to vonku. Práve mi dalo jedno ťahlo po hlave. Som dostal týmto najťažším koncom po hlave zrovna. Nevadí, sprostá hlava neboli. Toto ešte máme uchytené spolu s ventilom na kúrenie, že to si musíme dať dole. Podarilo sa, je to vonku. Toto je také zaujímavé riešenie, nie veľmi veľa aut to má, teda aspoň čo ja viem, že to má až 3 ťahla. To je podľa mňa celkom také akože zbytočné riešenie, lebo toto je prosím pekne spiatočka, to je poistka spiatočky, že to nemá poistku normálne, tuto proste, že zdvihnete vidličku, ako to kto nazýva, respektíve toto sa stláča dole. Nie, že by tu bola niekde dole poistka proste, aby si nezaradil spiatočku. Oni to vymysleli tak, že cez polovicu auta v podstate ide ťahlo až ku prevodovke a tam sa odistí prevodovka, aby si mohol zaradiť spiatočku. Ale napríklad už čo viem, tak Seicenta aj Cinquecenta 900, čo nemali vlastne tento motor, tu jednotku, tak oni to už majú všetko riešené, že buď nemajú vôbec poistku a majú spiatočku proste úplne vedľa, alebo majú poistku tak, že poistka je len tuto v tom mechanizme a neťahajú ťahlo vlastne až po prevodovku. Ďalšia vec, čo nám tu zavadza a pôjde to nové, je spojkové lanko našrobované na kabinovej stene. To si dáme dole, tu na konci už sú tiež nejaké zaujímavé veci porobené. No ale keď sa toto rozpojí, tak auto ostane tým pádom v rýchlosti a nie každého nenapadne vyradiť do neutrálu a môže spanikariť, môže to spôsobiť nehodu. Čiže to nie sú veci, na ktorých sa oplatí riskovať a niečo tu riešiť a vymýšľať. To treba mať tak, ako sa to patrí. Tuto treba to lánko odpojiť, to je vlastne lánko spojky. Je tam veľmi tesný priestor. Neviem to tam teraz zvrtnúť, tak spravíme takú vec, že dáme si toto dole, tieto 4 šroby, aby celý ten vlastne pedalbox išiel dole, pretože aj tak idem riešiť hlavný brzdový valec, potom mi pôjde dať ľahšie dole aj tá spojka. Trochu protestovala aj vonku a tým pádom je vlastne uvoľnený aj hlavný brzdový valec, takže môžeme ísť zase do motorového priestoru. Spojkové lánko ide von. Tu som si vyviazal nejaké veci, nech mi tu čo najmenej veci zavadza. Brzdový valec hlavný je už uvoľnený a tuto sú ešte nejaké zvyšky po alarme. Toto vlastne celý tento zväzok, bola asi zapojená nejaká riadiaca jednotka alebo čo. To ide do interiéru, čiže to treba všetko vybrať von, vycvakať, keďže to už nefunguje. Po preštudovaní všetkých možných nákresov z manuálu som konečne odstranil aj klimatizáciu, aby to tam nezavadalo, keď sa to nepoužíva. Teraz, keď je tá kabeláž vybratá, tak ten motorový priestor vyzerá o čosi lepšie. Je tam viacej priestoru, čiže vieme sa tam hýbať aj s ostatnými vecami a konkrétne mám na mysli brzdové hadičky a hlavný brzdový valec, ktorý treba dať dokopy, pretože nie len, že konce tých hadičiek sa rozpadávajú, či sa tam vlúpe farba, ale celý brzdový valec tečie. Ja to tu mám len asi 2 dni položené na stole a tam ani není, že veľa už brzdovej kvapaliny v tom a stále tam vidno, že ten hlavný brzdový valec tečie. Čiže predpokladám, že tam bude tesnenie vlastne hlavné, ktoré uzatvára ten brzdový valec od toho posilovača, že to tam bude zle. Na to máme ale samozrejme riešenie. A to konkrétne nový brzdový valec. Je to úplne nový brzdový valec, žiadny repas ani nič podobné, lebo dajú sa kúpiť aj sady na zrepasovanie toho valca, ale za takú cenu, ako to stálo, to nemá zmysel. Takže som si tu nachystal zo pár vecí. Začneme z tohto kraja, toto sú klasické koncovky. Toto je spojka, ktorá vlastne ide na toto miesto, pretože pod autom sa to spája, není to vlastne až dozadu vedené v jednom kuse, ale už tam také spojky. Tuto je jedna odtrhnutá. Následne tu máme vyrovnávač na brzdové hadičky. To tu mám znázornené, že keď ona bola normálne klasicky takto zatočená, to sa to vlastne len prestrčí a ono to vyrovná tú brzdovú hadičku. Ďalej tu máme na ohýnanie brzdových hadičiek, pretože brzdové hadičky sa nemôžu ohýnať len rukou, pretože sa tá hadička môže zlomiť, môže sa zmenšiť ten priemer, cez ktorý vlastne prúdi tá brzdová kvapalina a bol by z toho problém. Toto vlastne tým, že to má takúto drážku tam, tak tá brzdová hadička sa tam zasadne a keď sa ohýba, tak sa vlastne nerozplešti. Nestane sa to, že sa takto rozplešti, že sa nezmení ten priemer, pretože tie steny toho prípravku držia tú hadičku v rovnakej forme, aby nedovolili jej vlastne rozpleštiť sa do stran. Toto je narezanie tej hadičky a toto máme lisovací prípravok na konce a to si ukážeme, ako to funguje. Tu mám teraz zapojenú podtlakovú pumpu, s ktorou si vlastne skúsim, že či funguje a
či je v poriadku membrána na posilovači brzd. Teraz vlastne vidím, že si to pekne drží tlak, že ten tlak neklesá. Ako náhle tú hadičku rozpojím, tak to klesne. To znamená, že ten posilovač je dobrý. Teraz to môžem dokonca aj ukázať. Teraz to ledva stlačím, bez toho, aby tam ten podtlak bol. Teraz si tam napumpujem podtlak. A keď tam mám napumpovaný podtlak, tak bez problémov to aj jedným prstom stlačím tú brzdu. Druhýkrát už nie, lebo už tady vlastne vyšiel ten vzduch, ten podtlak, čo tam bol, respektíve dostal sa tam vzduch, čiže teraz to už nestlačím jedným prstom. Tým pádom vieme, že posilovač je dobrý, možno, že maximálne zvonka je škaredý, ale to vyriešime veľmi rýchlo. Takže si to môžeme začať rozoberať. No a tu teraz zo spodu krásne vidieť, ak ten brzdový valec tiekol. Táto hadička je úplne rozožratá, respektíve farba na tej hadičke je úplne rozožratá. A tým, že sú to oceľové hadičky, možno iba pozinkované alebo niečo podobné, tak oni začínajú potom hrdzavieť a pod tou farbou sa to všetko drží a tým pádom tie hadičky sú na vyhodenie. Teraz si potrebujem odkrútiť tieto dva šroby, aby som vedel oddeliť tieto regulátory, ktoré vlastne dohľadajú na to, aby na zadnú nápravu išiel primeraný tlak, aby nezablokovalo zadné kolesa a nezačalo auto v podstate šmykať. No a teraz toto celé vlastne takto ide dole. Super. Toto máme posilovač. No a teraz keď sa pozrieme na ten brzdový valec, tak je to jasné. Je tam úplne vidieť, ak stade tiekla brzdová kvapalina, plus to už je zahrdzavené, čiže reálne to vyzerá ako nejaké také blato alebo niečo podobné. Ale je to z toho, že tie tesnenia v tom brzdovom valci vnútri sú už opotrebované. Tým pádom to nezvládalo držať tú brzdovú kvapalinu tu v tomto zásobníku, v hlavnom brzdovom valci a vytekalo to spodkom von. Ja som si tu už začal robiť nové brzdové hadičky na nový brzdový valec. Tu už mám nachystané ďalšie, hotové. Ale poďme si vysvetliť, že ako si ich vlastne robím. Tu mám kábel, to je jedno, proste stačí šnúrka, krajčírsky meter, čokoľvek a tam je drôt. Zoberiem si kábel, pohýbam si kábel tak, aby som vedel, že koľko si mám odstrihnúť z hadičky. Toto je nástroj na odrezanie z hadičky, to funguje takým spôsobom, že tu je také ostré koliesko a tým, že toto šrobujete, tak sa to pritláča k tomu koliečku a to koliečko rozreže tú trubku. Ako ale docieliť takéto pekné zakončenie na konci? To si ideme teraz ukázať. Ja som túto hadičku už začal robiť, takže z jednej strany je to zakončenie spravené. V základe nezabudnúť tam dať tieto matičky, ktoré vlastne zabezpečujú potom, že sa to dá našrobovať. Teraz dávam dve, lebo vlastne na jednej strane to už je spravené a tým pádom jedna strana je hotová na namontovanie do auta. No ale ako som dostal takúto rovnú hadičku z takéhoto kopka? Na to je tento nástroj. Ja si tú hadičku náročky zohnem, malinko. No a teraz si na tú trúbku nasadím tento nástroj. No a ja teraz tým, že prejdem cez ten nástroj s tou trúbkou, tak sa to vyrovná. Funguje to takým princípom, že tam sú maličké kolečká kovové, ktoré sú usporiadané presne tak, aby tam bol priestor akurát na tú hadičku, na tú trúbku. A tým pádom, tým, že ich tam je viacej a sú v rovine, tak sa to vyrovná. Niektorí na to používajú iba proste nejaké drevo alebo niečo podobné a spravia si do toho presnú dierku na tú hadičku a tady to ťahajú. Ale ja si myslím, že zbytočne sa tá hadička zvonka keby trošičku doškriabe možno, že a je to aj namáhavé, pretože cez to drevo to nejde tak jednoducho, ako keď sú tam tie kolečka. Takže ja si myslím, že toto je asi najlepšia vec, čo môže byť na vyrovnávanie. Dá sa to zohnať za pár eur z Číny, z AliExpressu a ten výsledok je fakt dobrý. Na výrobu toho zakončenia je tento prístroj s týmito dvoma koncovkami a mazivom. Funguje to veľmi jednoducho. Toto sa povolí, dá sa tam trúbka dovnútra, trošičku sa to pritiahne rukou, úplne na jemnučko, aby to nemalo odpor. Trúbka sa dotlačí dovnútra, toto sa dotiahne, tým pádom sa tá trúbka zarovná presne na takú dĺžku, akú má byť. Toto sa dotiahne, keď je to dotiahnuté, tak sa povolí toto, dá sa to von, zoberie sa druhá koncovka, maličko sa namaže, zatočí sa to tam. A dotiahne, koľko ide. Potom sa to povolí, takisto sa povolia tieto dva šroby. Niekedy tam zvyknú byť takéto nejaké pilinky, to stačí utreť a zakončenie je na svete. Tu tam len spustím matičku, ktorú som tam dal už predtým. No a tým pádom trúbku máme hotovú.
Máme to tu nachystané, nalakované. Tu je hlavný brzdový valec už s novými hadičkami dvoma. Tu sú ostatné nachystané, tie sa budú potom ohýbať už priamo na aute, ako to treba. Toto je na strieborno nastriekané, toto je na čierno, to sú vlastne rozdeľovače. To sú vlastne regulátory tlaku na zadných brzdách, aby neblokovali zadné kolesá, keď sa prudko stlačí brzda. To je držiak, to sa vlastne poskladá naspäť tak, ako to bolo. A môže sa to potom šupnúť do auta. Auto je zbavené elektriky, čo tam bola navyše, je vybratá aj hlavná kabeľa, čo je ku motoru. Čo som kontroloval, tak tu už nie je žiadny problém, čo by bolo treba riešiť alebo niečo podobné. Jedno jediné, čo je, tak tu sú tieto hadičky, staré už asi, takže to by bolo dobre vymeniť tieto hadičky na palivo. Ale to je asi tak všetko, takže maximálne sa to počistí a môže sa to potom všetko začať skladať naspäť. V ďalšom dieli si ukážeme ešte repas pár dielov. Napríklad túto riadenie a radenie. Potom už môžeme začať všetko skladať. Ja už mám prednú nápravu nachystanú, je to poskladané, pružiny, tlmiče a takéto veci. To si dáme ale až do ďalšieho videa, ako to dávam na auto. No a v tom ďalšom videu, až sa podarí, tak budeme s autom už stáť na všetkých 4 kolesách. Dúfam, že už aj s motorom, aj s prevodovkou a tým pádom budeme môcť ísť prvýkrát z garáže.